Máš minútku? Prosím ťa, ako je to s dohodármi? Čo konkrétne máš na mysli? Myslím školenia dohodárov. No, dohodárov treba školiť alebo oboznamovať ako každého jedného zamestnanca. Ale aj keď príde len na 3 dní? Samozrejme, aj za tie 3 dní alebo pracuje na takom istom pracovisku ako každý jeden zamestnanec, ktorý je tam na riadny pracovný pomer. Je vystavený rovnakým rizikám, rovnakým faktorom na pracovisku, s ktorými musí byť oboznámený. Tomu rozumiem, ale sme ho školili pred mesiacom. Neplatí mu to? Ak sa tá dohoda preruší alebo naväzuje nová dohoda, v podstate každá je nový obdobný pracovnoprávny vzťah, čiže ku každému začatiu je potrebné mať aj vstupné oboznamovanie. To znamená, že študenti na praxi nie sú dohodári, ale z pohľadu zákona o BOZP aj študent na praxi, či už je to stredoškolský študent alebo vysokoškolský študent, musí byť oboznámený tak ako riadny zamestnanec, keď nastupuje na pracovisko. Je to asi dôležité z pohľadu inšpekcie práce? Je to dôležité, určite treba si uvedomiť, že každý zamestnávateľ je povinný sa preukázať orgánom dozoru záznam o oboznamovaní alebo oboznamovaní tých nastupujúcich zamestnancov aj jedno, či je to študent na praxi, dohodár alebo zamestnanec na hlavný pracovný pomer. OK, ďakujem. Nemáš za čo.